Milí poslucháči, vítajte pri novej epizóde podcastu Všivák. Ako dlho som vás už nepočul. Každopádne môžeme hneď rovno začať, keďže dneska mám pre vás pripravenú veľmi špeciálnu epizódu plnú nabitého programu, takže sa pripravte aj vy. Zastrčte si košle do nohavíc, ruky za lavicu a môžeme začať. Ten Ujo je blázon! Podcast Všivák. Vitamin B sa nachádza v odpadkovom koši. Konečníku je koniec! Konečníku je koniec! Milí priatelia, mám pre vás skvelé správy. Minulý piatok som sa totižto zbláznil. A toto je zvuk, ktorý vydala moja ducha prítomnosť, keď opustila moju fyzickú schránku. A keďže som Picasso žabých konečníkov, začím rovno z hurta listom do redakcie, ktorý nám zaslal patrón a veľký labužník pán Horgovan. Pán Horgovan sa pýta, aká je najvhodnejšia pH nosnej dutiny. No, pán Horgovan, na to vám bohužiaľ neodpoviem, lebo logaritmické pravidlo som si zabudol v aktovke na 3. poschodí. Dobre. Tak, to by sme mali. A keď už hovoríme o 3. poschodí, podal by som týmto slávnostne 3. žalobu na Slovenskú akadémiu vied. Keďže som negramotný a vedy akéhokoľvek typu mi spôsobujú existenčnú krízu. Každopádne, teraz sa markantne, i keď trochu mrazivo, presunieme na hlavnú tému. Na Štrbskom plese sa nachádza minuloročný sneh. Čo s tým? Netuším. A týmto by som chcel privítať nášho nového hostia, Miro Jaroš! Môj obľúbený autor piesní a plesní Brneme tváre a takisto tu máme špeciálnu udalosť. Keďže pán Miro Jaroš prišiel predviesť svoj sprúsunový single. Bude to bombastická pieseň! Alebo rytný falafel. No, to už nechám na vás. Ja už v tomto momente držím túto skladbu na našej kazete a idem ju vložiť do prehrávača. Schovaný, neschovaný, idem. Wow! Tak to teda bolo niečo. A ja už by som vás vyzval, aby ste si prekontrolovali remienky na vašich audionosičoch, lebo tento album má výjsť 25. V ktorom mesiaci alebo roku zatiaľ stále nevieme, ale už sa to blíži. Tak, a teraz sa presunieme na vaše telefonáty. Môžete volať, linky sú otvorené. No, no a my už čakáme na vaše telefonáty. Bohužiaľ, chcel by som ešte predtým, než budete dvíhať sluchátka a vytáčať čísla, podotknúť, že pán Jaroš na poslednom koncerte stratil hlas. On totižto spieval svoju veľmi populárnu pieseň Špáram sa v nose v autobuse aspoň 15 krát. Čiže ja vám to pretlmočím, jeho reakciu na naše dúfam milé, ale zaujímavé dotazy. Nech sa páči, už môžete naozaj skutočne volať. Nech sa páči, ja tam v telefóne bude nejaký si hlupák, alebo zaujímavý človek. No a už aj niekto volá. Kto tam? Ja pre vás a toho vašeho hlúpeho trúka
Žiadne dotazy ani otázky nemám. Špáram sa v nose v autobuse. Čo je to názov na pieseň? Špárať sa v nose, to nie je humor. To je umenie. Kto si to ten chuligán o sebe myslí? On si myslí, že špáranie v nose to je len tak, že to je humor, šprťouchlata. Ale to teda nie, to vám poviem rovno teraz. To je umenie. Len sa rozhodnúť, v ktorej dierke sa špárať. V tej prvej, alebo druhej. A ktorá je ľavá? Tá prvá, alebo tá druhá? Tá je pravá, alebo ľavá? Neviem. No, minule som nad tým dumal celý večer, až dokým vyšlo slnko. Fuj, mne ani na oču nechodí ten máš chmulo jeden. Ten mám teda vyčistil žalúdok, pán Jaroš, alebo skôr nosnej dierky. No ale tento dotaz skôr smerujme na hygienu. A už nám volá ďalší poslucháč. Snad to bude niečo lepšie. Haló, nech sa páči. Dobrý večer. Ja mám pre vás dotaz, pán Jaroš a pán Všivak. Chcel by som poznať váš názor na to, čo si myslíte o novej teórii, že v hovne sa nachádza životná energia. No, to by som chcel vedieť ešte, kde nájdem zakýsanku a to je všetko dobré. Ja by som týmto znova poprosil všetkých poslucháčov, ale hlavne volajúcich. Nech sa v telefonátoch držia k téme. Náš host je muzikant, tak sa opýtajte, aký je najlepší saláčik, alebo jeho obľúbená nota. A žiadne také otázky typu, kde nájdem debrecinku, alebo zakýsanku, alebo uvedené meso. Si tu nežiadam, takže prosím vás, ešte jedna takáto otázka a ja vyskočím z kože. No a už, nech sa páči, haló. Chcel by pán Jaroš poskytnúť svoje telefónne číslo alebo adresu? Keby mi poslal na mail? No. A vy myslíte, že si aký vyčíš pán, alebo čo je vám pán Jaroš bude písať na mail? Si sa zbláznil? Alebo čo? Prosím, ako som vravel, to je jedno. No, ďalší poslucháč, nech sa páči. Moja e-mailová adresa znie Alexander1250. A to už, čo... Pane Bože. Haló, kto tam? Milý pán Jaroš, po vašom koncerte ubehli iba dve nedele. A môj syn, prosím pekne, už teraz začal javiť znaky chrobáka. A na dlaniach sa mu objavili stigmata. Čo mi na to poviete? Ja neviem, čo robiť. No, pán Jaroš mi týmto dáva symbolom time out, značí, že dnes nám vypršal čas. Áno, pán Jaroš. Áno, však žaloba? No tak, to snad nie je žaloba.